Štatistiky hovoria o 70 až 80% žien v tých prvých týždňoch po pôrode. Postupne ako sa žena vlastne zžíva s tou svojou rolou, pomaličky ako keby sa ustaľujú tie hladiny hormónov a tak ďalej, prebieha tá adaptácia, tak postupne aj to baby blues ako keby pomaličky ústupuje. Naozaj mnoho žien veľmi intenzívne opisuje obdobie 6. nedelia ako takú veľkú emočnú búrku. A nielen emočnú, ale aj fyzickú, lebo na toto niekedy veľmi ľahko zabudneme, že nejde iba o tú dušu, ale ide aj o to telo, ktoré podalo vlastne v horizonte nejakých 9-10 mesiacov naozaj obrovský výkon. Takže ten priestor na tú regeneráciu je nevyhnutný a ono naozaj, keď si uvedomíme, že prechádzame veľkou životnou zmenou, tak tie veľké životné zmeny nemusíme byť ani rodičmi, ale keď si uvedomíme, že keď niečo v živote meníme, tak naozaj nás to veľakrát stojí veľa síl a veľa mentálnych síl a musíme byť ako keby zmierení s tým, že zo dňa na deň proste nie sme v tom nejaký dokonalý, perfektný. Takže my sa síce po porode staneme tými rodičmi, ale že zžiť sa s tou rolou nám nejakú dobu trvá.